Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne platné uplatnenie. Chcem sa dostať do strieborné úrovne. Nemám veľa času, uvidím, či sa mi to podarí. Bajný Minotaurus obýval labyrint v Knose. Medzi ostrovy Stredozemného mora nepatria Kanárske ostrovy. Všezravec nie je. Krtko, mačka. Že by krtko? Krtko nie je všezravec. V ktorom roku vznikol samostatný štát Česká republika? V 93. Koľko hviezd obsahuje americká vlajka 50. Čo sa vyrába tofu? Sojové boby. Na akom svetadiele sa nachádza Venezuela, Južná Amerika? V ktorom roku bola založená sociálna sieť Instagram? V ktorom roku vstúpila Česká republika do NATO? 1999. Ako dlho hovorí z oka jablka? 16 dní by som dal. 16 dní. 2 mesiace. Dáme 2 mesiace. 16 dní. Takže jablko 16 dní. Jablko 16 dní. Viedenský rezen by malo byť telacie, nie? Vlastný stav rovnováhy, homeostáza. V rozprávke Macha Šebestova navštevujú 3. B. R 10x10 je 100. Pravdec Čech, Hora Žíp. Lucia Bíla, Láska je láska. S kým to spieva? Ilona Čakov. Ilona Čakov a Lucia Bíla. Markomani boli germánsky kmeň. Taliansko je Apeninský polostrov. Ktoré mesto roku 2000? Sydney. Firmy Apple, Steve Jobs. Francúzsko má Marseillezu. Koniec sveta. Ragnarök. Jedna zásuvka, takže 3. Jednu minieme 5. Jednu minieme 6. Jednu minieme 8. Hodina má koľko sekúnd? 60, 60 je 3600. To je päťuholník 9, štvorholník 10, päťuholník by malo byť 11. Skladateľ Ježek, Voskovec, Verich a Ježi Suchy. Dáme Ježi Suchy. Nie? Ježek. Dobrý skladateľ. Suchy nebol skladateľ. To som nabral. Seifert dostal Nobelovú cenu.
Južná Korea, Korejčina. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Batman je Bruce Wayne. Sú tam druhé mocniny, 25 oproti 5. 1400, tam to malo byť 15. storočie, nie? Piesať bojár nebol, železný ten hádzal oštepol. Zatem bola Sicilska 1212. Obsahuje arašidové maslo a džem. Stratené životy, to by som chcel. Kanál Grande je v Benátkach. Sitno štiavnické.